To bude nejaká cháda ďalší. Ešte nie, to je ako... Spravíme takú, vieš, takú výčiku. Ja by som čím tak nezouvať. Nenormálne mi to zatiaľ. Venku je drevo, kláčik, tam iba začať. Je, porúba drevo. Dobre, Dobre, to do piči. Toto mi nemá. Nemôžem sa to mať ja robiť. Vražem na strach. Ja bojím sa taký. Haha, ty bulata, baj, Marí! Aj! Važí voňa! Lučo, ovoňaj. Čo ty takto voňa? Dobre, ne? Aj, ovo, čo to lejte. Dobre, ten národ. Vyber doby. Ja ten národok typákov. A ja maj kurete. Potom najvyšší koľko. Dobre, voňa. Nie, nesmrdí. Dávaj vajca. Čo robíš? Bez sredkám, to už lepšie bude. Jarolášku bere. Zbiera vajca umelé, kokoty. To by to vyšlo také väčšie, vieš, nemáme ale. Komi, nejdeš zapáliť? Nie. Ja dávam pozor na varika. Nie, za pripálik. Dobre, ne? Keď máš zásielku do levy za 3000. Dobre. Čo sa toho bojíš? Kokot? Nehulákaj. Čo sa to bude skoko? Hovuli si to nedávaj. Podabile. Hovuli. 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 Hovuli.